Oh shit. Kámo! Kámo, však ale... Číslo 2. Číslo 2. A normálne. Taká opačka sedí za tebou. Slowness 10 a slowness. A to... Ja už som... Nepomôžem si boli. Boha séria, to tam... Však! 37 dnes. Ty najlepšie. Neotrasneš. Ale tak teraz raz sa zobudí, raz zaspí, raz sa zobudí, raz zaspí. No, ne! Ne! Ty kokos. Ty kokos, 37 mám. Pomoc. Korivos. Dobre, Sebovi rušíme mode, neprišiel na livestream. Viem, splnil, ale ja to asi budem neštiritovať. Sorry, neviem, dajte mi žltý. Dolar. No. Kámo, ja som idiot. Späť. To není fér. Haló. Pomoc, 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 pomoc. Keby som to mohol krásne. Come on. Ne, ne. On napísal. Napíšem, bože. Come on! A nepomáha to! Žiadny ducho, ja nezaujímam. Prečo si trošku slabý? No. Za prvé mám všetky zberá. Mám strašne veľa zbraní. Verdhorn! Pomoc! Jasne! 50 pixel má. GG. Kámo, žiadny typkovia sa rovná. Bohužiaľ. Pixel, ja som to Nie, kámo, ale sere má to, že kopíruje moje veci, takže ja namiesto toho si vymením inú. Budem mať asi Brute Shield. Zdá mi dole. Dobre. Potrebujem z vás, keď mi takto dali video v 5 Simulator 99, vtedy ja ma vrátim späť, len gamey potrebujem na video. Fakt, prosím. Ja gamey potrebujem... Popi! Počujete, dohrajeme túto kolo a ja urobím